Takže ja vás vítam u nového videjka a dneska sa tu nachádzame v Brawl Stars a pokúsim sa tu dosiahnuť 2000 pohárikov. Podľa mňa by sme to za toto jedno videjko mohli dať, lebo aktuálne na mojom Brawl Stars účte sa nachádza 1885 pohárikov. A túto challenge sa pokúsim dosiahnuť s Edgarom. Áno, a ináč mám na ne takto skin. Podľa mňa sa mi aj dosť páči a poďme na to. Tak nezabudnite dať like a samozrejme aj odber. Budú to knockouty. OK, takže poďme na prvú hru. Teším sa. Musím povedať. Takže dajme si dopredu. OK. Poď, kamo. Premotáme, kamo. V ktorom týme tiež Edgar. OK, to sme zabili. A yes, rozhodol som to. Pekne. Okay, takže ideme. Druhé kolo. Prvé som rozhodol ja. Poďme, aby som aj druhé mohol. Okay, pekne. Hlavne nezomreť. Skočme tam. Keďže sa moc nepodarilo, ale nevadí. Poď. Poď, kamo, toho dáš. Ja mi ne. Keď ho si dorazil, tak ja im tu na toho, jak sa volá. Napíšte mi do komentu, lebo ja sa do Brawl Stars moc nerozumiem. A vyhrali sme. Pekne. Yes. Tak prvá hra vyhrata, to podľa mňa je fest dobre. Bol som aj hráč zápasu, aspoň si to myslím asi, hej. A tunak vám dám nejaké zrýchlené zábery, aby sme to nemuseli vykecávať 30 minút, lebo to by nebavilo ani vás, ani mňa. A pustím vám k tomu nejaký fajnový song a poďme na to. OK, takže túto hru vám budem komentovať už aj ja. Tak poďme rovno na ňu, OK? V týme nemám moc dobrých, ale zvládneme to aj tak. Hlavne by sme ju ako aj mohli hrať. Tak to like odberiem a idem to vyhrať. Poď, ja som mŕtvy, nie? Kamo, ja som mŕtvy. Nevadí. GG. Kamo, nevadí. Týme tu dali. Yes, vyhrali sme, yes, pekne. Poď, kamo. Zase som mŕtvy, kamo, oni sú takí dobrí. Ja neviem asi, ako robiť. Nevadí. Poďme. Yes, kamo, to máme. Yes, my sme vyhrali a ty mi tam proste iba chilloval a avkoval. Úvod, kamo. Tak, no. Teda dám jaký rýchly záber a kus. Takže tu vám budem zasa ďalšiu hru komentovať aj ja. A vždycky to bude tak, že dve hry budete mať v rýchlom zábere a potom jednu vám budem komentovať. Takže tak to asi bude. OK, poď, kamo, puls, to dáš. Poď, kamo, poď. Princeznu zabijeme. Napíšte do komentov, ako sa volá, že reálne neviem. Teraz som dal úplne, že jump na hovno. To som mŕtvy asi. Hej, nie? Ja som ju zabil, čo ti dáva, kamo, že si W a odber. W do komentov a odber na môj kanál, samozrejme puls, lebo chceme dať 100 odoberateľov. No ja som mŕtvy, lebo som sa na tú hru nedíval, nevadí. Poďme, kamo, poď, kamo, puls. Yes. Už toho Leona musí zabiť. Toho Leona dá, kamo, toho dá, jeho dá. Kúkajte, yes, pekne. Toto kolo sme vyhrali v Chile dokonca. Pekne. Ja tam skočím. Ne. Kamo, keby skôr, že som neskakal.
Lebo ja skočím až teraz. Yes, dobre. Nie, no tak toto... Minus 1000 eur všetci, minus 1000 eur pre mňa. Toto bol Ohio moment, kamo. Že úplne minus 1000 eur proste, kamo. Ja tu niekde skočím a ja zdechnem. Kamo, nevadí. Týme ti to dajú na pohodu, dúfajte. Máme istú výhru. Ne, počkaj, to nemáme. Máme? Poď, kamo, to dáš. Poď, kamo, poď. Kamo, to asi to sme prehrali. Nevadí. Smola. OK, teraz podľa mňa vyhráme asi aj. Idem na toho Leona, no tak nejdem. Ako princeznu, nejdem. Lebo oni mi ma reálne zabili. A tak asi dajte odber, ak to vyhráme. Neviem, že asi to prehráme podľa mňa. Alebo nie, vyhráme to. Kúkajte. Ja na ňu skočím. Za chvíľku. Teraz som v reki. OK, ešte ma netrafila. Koľko, že ak som sa nemohol všimnúť. GG. Kam, poď na ňu. OK, ja na ňu idem už asi. Ja na ňu idem. Tam sú tie zóne. Som ráda, bo jak sa to volá, netuším. Tak je ten degeš. Poď, kamo. Dáme ho. No, tam zdechne. GG. Yes, vyhrali sme pekne, kamo, yes. A teraz vám dám zase nejaké zrýchlené zábery, tak čus! OK, takže už bolo dosť tých zrýchlených záberov a toto je posledná hra. Takže ak ju vyhráme, tak mám viac než 2000 pohrikov. Odhadujem ako okolo 2015 až 2010 alebo 2020 a poďme na túto hru. Takže poďme. Teraz by som nemusel zomrieť, čo som hneď zomrel. Úplne super. A vyhrali sme, yes, kamo. OK, to hru nemôžem zomrieť. Lebo ja tých 2000 pohárikov extrémne chcem. Ja sa presne pamätám, keď som mal ešte tých 100 pohárikov. Nevadí, zase som zomrel. Nevadí. To dajú. Kamo, to dajú. Ja im verím proste, kamo. Poďte. Plus. Kamo. Poď. Ty ju dáš. Dáte ho. Poďte. Poďte to, dáte to. Yes, kamo. Poďte. Nie, kamo. Nie. Nevadí, no. Poďte. Toto dám. Teraz nemôžem zomrieť, ja nezomriem. Ja skačem tam, ja tam skáčem proste. Dále za tou princeznou, neviem, ak sa volá, tu dáme, tá je mŕtvá. Yes, vyhrali sme, yes, kamo. Konečne. Odmena bude 2000 pohárkov, ja sa tak teším. Teraz okamih pravdy, že tam bude tých 2000 pohárkov a... Áno, je to tam. Ja som odhadol 2015 až 2010, 2020 a je tam 2015, to presne vtedy, keď som sa narodil. GG, kamo. GG. My máme už 2000 pohárikov, tak po mňa toto si zaslúži like, odber a toto bude z tohto videjka asi všetko. Tak čau!